Čaute. Tam bolo voľné jedno dievčatá. Vrácať do sačku. To je pre teba zrkadlo, hej? To je moje zrkadlo. Jaj, super. Toto je moje zrkadlo. Moje zrkadlo, super. Moje sebavedomie mám. Roman, kidiu. Dobre bude, dobre. Drži, drži. Bojí se, Saša. Teda spadnu. Ať jsi dobrý. Sa bála, ale teraz už sa. Aj sa vyká. Dojíme. Stlačiť, povoliť. No? No? Povoliť, stlačiť. Už ste skončili asi. Ďalšie. Idú? Pozor, Miša, smrť v očiach. Ahojte! Ahojte! Hej, zober! Thank you.
Katka. Ahoj. Ježiši, mami, ja to není vidieť. Vídeš, vídeš, les. Ahoj, dole. No s tými topánkami to bude síce horšie, ale les. Tak je to tak unta. No? Čo je? Však sa vykotíte! Ha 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 ha!